Takže čaute u dnešného nového videa z asi najpopulárnejšej hry Slime RNG. Toto je už náš druhý diel, ktorý na tomto kanále počujeme. Je to úplne že nový kanál, čiže jak vás tieto videá začnú baviť a bavia, dajte like a odber a môžete ma aj neviem čo followovať a tak. No, dneska, aj včera, aj prevčeri som farmil a zarobil som 60 miliónov. Nikoho nového som ani nezískával. Chcel som si to nechať na toto video. Čiže, keď sa pozrieme na upgrady, je tu veľa čoho vidieť. Ale prvé, čo by som si vylepšil, je slime sword, toto ma už tak štvalo. Takže toto si kúpime. Potom si kúpime grob, aby sme mohli rebirtovať. Ďalej, kúpime si Big Enemies, kúpime si aj tieto enemies, potom si kúpime aj enemy rush. No a hlavná vec, čo si chcem kúpiť, ešte ultra lag a ešte hlavná vec, super lag boost, friendly boost a tak ďalej, to celé vykúpim, takže nikto nemá proste čo robiť. Len teraz musíme narobiť 3 milióny, aby sme si mohli ešte kúpiť, že mi môžu padať vlastne shiny pety. Takže začína sa nové video a ideme na to. A ešte čo by som chcel kúpiť, je to ultra lag boost, že ho kúpil a hneď si ho aj použijeme. Získal som ešte aj lag boost ten iný, tento, ale čo som sa to pripojil, že mi ma toto zaroznečne, toto UFO, lebo neviem, ale môžeme si dať, že lag boost a ultra lag boost, niekto úplne ešte nahypený. Máme proste strašne veľa toho, teraz zabustený, takže jak nám teraz nič nepadne, tak ja už neviem. Takže prešla prvá minúta našich lag boostov, ale zatiaľ stále nič. No a bonus číslo 1, bonus číslo 2, ježišmarja, toto je došle, keď nepadne, no a čo tu napadlo, je nový slime, takže si môžeme dať do základu a neviem, že si mi nepadla animácia, to by ma zaujímalo, to nevadí, ale náš teraz asi druhý najlepší, pozrieme sa do indexu, čiže náš najlepší, chcel by som, aby nám padlo taký shiny, ale to na to nemáme stačné peniaze. Čiže musíme ešte zarábať, ale toto keď nám padne ešte jeden, tak budeme mať ultra. No a keď som sa na to ešte pozeral, tak to mám inverted. A toto keď som sa pozeral, tak to je... Nie, toto je inverted row. Čiže to bude... A tak toto není. Ale toto indexy, keď som bol na toto včera. Tak toto som našiel, tento tu bol, že jackpot spin, tak podľa mňa to bude tak, že tam bude naspätný jackpot, čiže proti nás. Takže by som to chcel získať a ja dnes nechám videu. A farmujeme ďalej. Naši petíci tu, či slamíci, či čo to bojujú. No skoro napadlo. Animácia! Poď. 13 druhý najlepší toto ultra lag boost, ktorý si hneď teraz môže použiť hneď. Ja to serem, že nám to úplne celé vypočalo. Ale a už nám tu padajú aj títo biggest slamíci stoží. Čiže krásne nám to ladí. A ešte 400 týchto gopov sa mi zdá. No a budeme teraz krásne mať na nový rebír. Čiže je to krásne. Na to, ale som rád strašne za tohto Rockyho, ktorý nám padol. Nového slimíka. No čiže je to úplne super. A za týchto 26 minút budem natáčať. Podľa mňa toto bude dobré. Toto UFO. 26 za 26 minút čo bude. Čiže to bolo ešte 500 000 a máme novú arénu.
padło, čiže si ho hneď môžeme equipnúť a už mám 4226. Sme sa veľmi polepšili, akože proti minulému videu. To som skoro aj začínal som to proste tak, ale keď som sa pozeral na tých youtuberov teraz, to preto tak. Dobre, teraz viem tie mená, lebo som sa kúkal na youtuberov, kým mi to padajú. A tak, takže ešte 1000 a máme novú arénu. Takže posledných 40 000, ak dobre počítam, no 40. Moji petíci či gumiše toto už doklepávajú, poďte ešte posledných 13 či 12 000 a máme 2 milióny do ďalšej arény. Pridal som nám aj ďalší lag, čiže skvelé. No a teraz nám to bude trvať 12 miliónov do ďalšej arény. Určite toto nebudeme čakať 12 miliónov, podľa mňa určite nedajete nebyť. Ale chcem toto shiny slime, lebo podľa mňa keď si ho kúpime, tak budeme, že mať 100% šancu, že nám nespadne taký shiny slime. Čiže pohode, podľa mňa to bude veľmi dobré. A nechcel som ani pušovať bez vás, lebo by to bolo potom nuda. Podľa mňa, lebo keby som napríklad dám príklad, nechcel som to neodbúzať, tak keby som to nechal cez večer hrať, len tak to a tak by som získal podľa mňa, že miliónového. Dáme príklad, hej. A keby mi padol ten miliónový, no tak, ako by som to potom natočil, čiže takto som si to chcel nechať pre vás. No a pušujeme ďalej. No ešte ma napadla ďalšia vec. Keď som si kúpil ten friendly lak, ktorý je 37 a to je výzvuk. Čo keby? Keď si tu pridali nejakých ľudí, len tak. Tu taký rusíte. No a už si nás pridávajú new friends, Kakara. Môžete ho pozdraviť, Kakuru, či jak sa volá. Kakara. Orka nám padla. Výborné. Kakara nám padla, čiže časná. Kakuru sme si podali. Aj dvakrát laga. Nič, buštík nám padol. Keď sa pozrieme na ten index, ešte ďalší 5 a budeme mať ďalší nový roll. Čiže budeme to okecávať a stále farmíme. A je, animácia, a nový 2276 Spiny! Zároveň som to si napadne si musím. Je to tam ďalší nový zbierky. Čiže výborné, krásne sa nám to hromadí. Proste to tie laky nám robia, že nám to tak dobre ide. Čo je taktiež zaujímavé, že tu máme 200 na roll a toto by som si asi kúpil. Bol Shane, ale dokopy, keď sa na toto pozrieme, tuto mám 450, no už 5 rollov budeme teraz. Čiže je to veľmi dobré a mám dobrý celkom, čiže je to úplne že fajn. A teraz sa vám neozvem, dokým nezarobím ďalší ženo. Iba keď nám padne animácia. A ďalší 3339 absolútne výborné. A máme 3 milióny, čiže si môžeme dovoliť počuť bonus ani oka, ale je to celkom dobré. Môžeme si dovoliť shiny slime, čiže teraz podľa mňa bude troška jasný animácia. Animácia! Toto je vyzerá dobré. 71 Vigorka Divine 71 000 to nie môže naštvoviť najlepší Divine Urka a 4-krát, a nevadí. Ale Urka napadla Divine, to podľa mňa je toto, ale väčšie, táto Urka, ale väčšia. Tak, toto som fakt nečakal, že nám padne. Ja som si že nám padne taký shiny, alebo niečo. To nie je možné, nové ani to, neviem, zdravie si to fakt, toto nie je možné.
A toto by som fakt nazbierali, nech nám padne tieto malé proste, 19, nech máme tento big roll, nech si môžeme otvoriť podľa mňa ďalšiu animačku, alebo týto shiny, je pohoda. A preto mám teraz zapnutý zvuk, lebo si to chcem vedieť, lebo som teraz preč trocha, keď som zarábal, nebol som preč, ale bol som trocha ďalej, aby som vedel, že tu je ten dog, ale keď som hneď, keď som prišli, padlo. A keď sa na to tak pozerám, tak už máme dosť veľkú časť na to, že to hráme tak malú dobu. Animácia, poď! 26 to je ďalší bit, krutý, to nemôže najlepší, je to tam, no nie je najlepší ako tento, ale to je jedno. No, proste je to 26 000, ďalší nový do zbierky, yes, keď ma zle počujete, preto tam hlasno vravím, nemám mikrofón, mám ho, ale nezabitý. A ešte hudba k tomu ide, lebo chcem počuť animáciu, aby som vám to mohol ukázať. Všetko pre vás robím, prosím vás, dajte mi like a odber. Jediné, čo od vás chcem, jediné. A je to úplne zadarmo. A tak ďalej, padol nám teraz 26 000, len tak. Za 14 minút máme taký UFO, neviem čo to je. Čiže bude to veľmi dobré, ale 26 000, to je fakt paráda, není. Nám padol taký shiny. Taký 1000-kový shiny. A 3 minúty, poď, 3 minúty, poď. 35 000, bol nám tu malo ale 35 000. Ďalší. Lepší ako ten 26, ďalší do zbierky. Pozrieme sa na index, je to fajne. Tak musím predýchať. Ty kokos, ešte tieto 3 a už máme ďalší roll a ešte huge. Chipik, ešte máme nám 2 do fajny. A padol nám aj shiny už. Jeden tento tisícový, proste shiny, yes, je to tam. Toto bude asi to najlepšie video ever, si myslím. A môžeme si kúpiť rovno aj bonus chain, tamce, neviem. No a je to paráda. A ďalšia animácia, poď, ešte to nevyzerá. Ale 5671 Big Loza, ale je to výborné, z našho základu sa dá spomestí. Je to proste big aj tak, ale už máme najhoršieho 5667. Čiže je to úplne, že v pohode. Ešte troch a máme big dice. To znamená to, že keď si ju použijeme, tak máme 100% šancu, že nám padne taký big. Že nám padne proste big takýto, napríklad big low, to je jedno. Nemusí byť animácia, ale proste môže nám padnúť aj do 200, hej? Je to úplne, že paráda, ale no, 200 by som nezničil. Mám 6 miliónov teraz, ale podľa mňa by som to asi šetril. Ešte nemám také zaujímavé. No a no, presne toto. Takže by som si kúpil more coins, offline more coins. Tak by som si kúpil. Ešte tu mám ďalší more coins, čiže teraz to bude zarábať asi podľa mňa ľahšie. No ale tu mám takos a reálne nám to tu vyfarmili. Môžeme si dať aj tento boost, aby sme mali lepšie peniaze, ale toto video, to sa zapíše normálne do mojich dejín. Toto fakt už je neskutočné a je hra iba natáčame málo minút, akože za tento video môže nám fakt veľa ešte veci padnúť. Použijeme to a ešte aby sme troška viac zarobili peňazí. Big mňa nám zaspadla, ale bez animácie, toto sa proste neviem prečo. Nám to bez animácie, ale padlo nám Big Miau. Môžeme sa na ňu hneď pozrieť, aj tak sa nevyjde do základu. Poďte sem petíci. Tu je Big naša Mňau. Vyzerá pekne, ale do základu sa bohužiaľ nezmestíš. Ale výborná ďalšia vec do základu, no do indexu. Nebo ešte jeden Big dajaký hociaký, no musí byť no
Gop. Áno, už iba 25 a máme Rebirth, ale ja ho použijem, ale musíme všetky moje peniaze teraz. Asi ježiš, môže musíme mít všetky moje peniaze, teraz čo mám na účte. Čiže to by som si kúpil najradšej, ale nemám na to. Čo by som si také kúpil? No toto by som si kúpil ešte vodok, lebo čo to je iné. Kúpiť za 5 miliónov, nič není. Takže máme milión ešte a to, keď sme začínali milión, keby sme mali, tak tam vykúpime celý obchod. Ale to je jedno. Posledných 17 tu naši petíci. Ne, prosím, ich budem volať. Dorobia posledných a budeme zas krúček výš k tým úplne najlepším. 491 a máme 2 milióny, ešte sa môžeme pozrieť, či náhodou som na to neprihľadol, ale podľa mňa nič. Ešte toto si môžeme kúpiť napríklad za Slime Gun, Vault Speed, ďalší Vault Speed, teleport si môžeme kúpiť, magnet si môžeme kúpiť lepší, lepšie, aspoň dačo, ale už máme 500, čiže Rebirth o 3, 2, 1, štart! Máme Rebirth! Už 16 krát nám to dalo, takže teraz podľa mňa bude strašne dobre dopadať. A už máme hneď na prvú arenu. Máme hneď na prvú arenu a môžeme sa takto teleportovať vlastne. Čiže 5015 není nič podľa mňa. Že to budeme dávať za chvíľku. 8 krát! 16 krát! Nevľakám sa, ale 30 krát, 32 krát, keby nám padlo, to by bolo veľmi dobré. Máme ďalšiu arénu, to sme kúpili, máme orka nám padla teraz, ale vidno, že tam padnú trocha lepší petíci, nám tu padajú, čiže to celko dobré. Tak vlastne môžem stíšiť hlas, lebo nefarmím, čiže pôjde ešte, toto nám veľmi rýchlo zarába. No a čo by som chcel ešte zlepšiť? Tieto roly, čo mám 85, vidíte to? No tady bude 86. Toto by som si chcel faster roll, ale ja neviem ako to mám proste zašetriť. More clovers, proste, že... No ja asi musím to dať večer a neviem, čo mám robiť s tým. Proste, ale nechcem to dať bez vás, tak asi urobíme taký krátky short. Kde celú noc budeme vystrihávať a tak ďalej. A proste bude to short a budete máme ďalšiu arénu. Tu sme presne na tomto mieste farmili, alebo sa sme farmili. No a toto ma zaujíma, čo je, toto bude asi, že budeme boxovať na tie päti. No a sme to farmili, ale keď sme nerobili 400 000, no teraz pre nás 400 000 je úplne, že... Opa, máme novú arénu. No a krása, už iba 4 minúty. A môžeme si pozrieť, čo je to UFO vlastne. No, ešte zarábame tie posledné 4 minúty, dokým nepríde to UFO, neviem čo to je. A tak. A padá nám niečo, poď! 13 000! Rodský, yes! Máme ďalšieho do základu nového, no ale máme najlepšieho 13 000. A animácia! Teraz nám môže padnúť YouTube, poď! Práve tento muši nám padol, ale do základu sa vôbec že neinde, ale že vôbec. Ale máme nového mušiho. Muši nám padol, muši. Alportal nám sa stalo teraz, ale čo je to UFO? Alpolar. Teleportujem sa tu. A tu je dačo. No, a už to tu
hádže, Daťo. Už to tu hádže. A ďalší boost. A to highlighting fruit. A to je takto, ono nám tu hádže veci. Shiny dice, yes! A speed, poď, dávaj. Ice fruit. Co nám hodí? Fručí, dáky fruit, ale shiny dice nám padla. Ultra boost. Krásne, poď, dávaj. No, ďalší lag boost, poď. Čo je? Ďalší dice. Krása, dávaj. Čo odletelo? Odletelo to, ale... Čo? Et altast, ale to asi tam nie sme. Tam, bohužiaľ, nie sme. Máme smolu. Ale môžeme si otvoriť Big Dice a Shiny Dice, takže stopnúť rolovanie a teraz padne nový najlepší. Najprv ideme Big Dice, alebo Shiny. Proste ide prvý. Animácia! A poď! 22 tisíc! Yes! Nový Shiny Burgy! Shiny Burgy napadol. Poď asi do základu, to je jasné úplne. No a teraz máme Žibik. Prosím, nový. A nič, ale... Big Fin, yes! Ale máme nového, to je hlavné. Úplne a máme ďalší Big Dice. Poďme na to. Prosím. Big Glo, to nás už tak veľmi nezajíma. Veľmi slabé. Altis? Spooky House. Kde je Spooky House? Ja to chceme všetci získať, ale to nie je fér. Tí, čo nehrajú to, tak čo mám robiť ja? Ale dobre, toto je dobré akože. V Islande a tam potom pôjdeme do Cavey. Musíme proste teraz zarábať. Proste poďte petici, bojujte proti týmto zlým Židom. Ale už máme novú rýchlo, poď. Haven. Mohlo by nám ešte dačo padnúť. Nám ešte také padlo. Item roll speed, tak dáme si jeden roll speedek. Roll speed si usneme. A máme to rýchlejšie, teraz budeme. No a nic. Takže, jak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a zatiaľ.